Bohdan, poď, musíš ísť so mnou. Čo je zas? Dozvieš sa cestou, poď! Čo je? Rúca sa svedčí, čo? Možno áno. A možno ti aj žena klame. Vidíš? Bohovia. Keď sa Radus dozvie o tom, že ju ukrýva naše chlapčisko, ako ju teraz vrátime? Vrátime? Len čo na to povie tvoja žena? Prečo do toho pletieš drahu? Moja žena s tým nič nemá. Naozaj? Čo tu robíte? Chcete, aby vás niekto uvidel? Vlad mi všetko povedal. Poznám miesto, kam Radúzovi muži určite neprídu. A ani nikoho z dediny tam nenapadne ísť. Tam bude v bezpečí. Tak ideme. Musíte vydržať. Na poli, kadiaľ sa tam ide, ešte robia ľudia. Stretneme sa tu večer a zavediem vás tam. Zatiaľ sa schovajte v lese. Dobre. Čo urobíš? Do toho je teba hovno.